je tu najlepšia téma na leto. Voda je proste živel, máme ju všetci radi, starí aj mladí a najradšej hádam aj deti. Voda vo všetkých jej podobách. Tu vám môžem ukázať, čo všetko by mohlo alebo malo pri jazierku rásť. Je to vec, ktorá zjavne funguje a preto, ak môžete budovať jazierka, tak kúpacie. Ozaj to stojí za to. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.